Veľmi pohodlné, sedadlá sú príjemne tvarované, netlačia, pekne obopnú chrbát. Veľmi príjemne sa v ňom sedí a tým, že je malé, je šikovné. Výhľad z auta je úplne super. A dočiahnem všade, kde má riadiaca páka je po ruke. Ideme na Zochovú chatu. A zo 70-ky mi rýchlo spadla veľmi dole. Ak ten kopec nie je tiahly a príliš vysoký, tak je v pohode, ale ak je o to naložené, aj pri podraďovaní rýchlosti jednoducho nemá ťah. Čiže toto auto je do mesta priemerné mestské kopčeky, ale na rodinu dovolenku plne naložené, neviem, ako by to zvládol. Auto je vhodné pre chlapa? Zatiaľ sa tu zmestím, takže asi áno. A ako sa ti šoferuje? Musel som si dať sedadlo úplne dole. Preto som tak trošinka vzadu a chýba mi lakťová opierka. Aha, to som si ani nevšimla, že to nie je. Len mám úzky priestor na nohy. To mne nezavadzalo.